Moje meno je Kristína Ríšová, som koordinátorkou dobrovoľníkov na Trnavskej arcidiecéznej charite a máme viacero programov, ale jeden z takých mojich veľmi obľúbených je program Dobrá duša, ktorý je veľmi výnimočný a myslím si, že si zaslúži ocenenie a aj preto som ho ja navrhla. Program Dobrá duša funguje už niečo viac ako 5 rokov, síce s menšími prestávkami, keďže vieme, aké obdobie sme žili, ale aj napriek tomu som veľmi šťastná, že sa nám ho podarilo udržať. A ide vlastne o úplne jednoduchú myšlienku, kedy naši dobrovoľníci chodia za seniormi v domove pokojnej staroby v Cíferi a trávia s nimi voľný čas. Naši seniori sú za každým rádi, keď sa máme prísť a úplne úžasné je, keď nám už pri odchode hovoria, čo by sme mohli robiť na budúce a podobne. A tešia sa na všetky chvíle, ktoré spolu trávime, či už je to len rozhovor, čítanie kníh, alebo prechádzka, alebo spolu tvoríme nejaké veci, alebo proste len sme. V danom programe určite pokračovať budeme. Vzhľadom na to, že sme vydržali čas korony a aj cez tú koronu sme sa snažili so seniormi či už na diaľku stretávať, alebo im posielať aspoň nejaké pozdravy, nejakú prácu, aby pracovali, aby teda sme boli s nimi v kontakte, tak ja pevne verím, že už nám to nič nepokazí a projekt bude pokračovať a bude sa rozrastať. No ja som v tomto zariadení krátko, asi 2,5 mesiaca od 28. augusta, takže ale čo som bola na tom stretnutí, tak ma to zaujalo a bola som nadšená, lebo som si obnovila tie mladé moje roky. Vyrábali tam všelijaké veci, ozdobky a tak ďalej. Oni sem chodia, myslím, že každé 2 týždne a my tešíme sa na nich, keď dojdu. Usmejú sa, pozdravíme sa pekne a stále sa nám venujú. Ja som až prekvapená, keď sa nám tak. A sme radi, už sa tak aj poznáme, ktorému ide, troška učí, čo sa učí, hráme sa, alebo niečo vystrihujeme, lebo vždy bola, čo vymyslá. A sme rada, že sa k nám tak pekne chovajú oni. Ešte nám aj taký program spravili, detičky došli, hráli nám a boli sme aj my spokojní, tak sme čapka, aj tí detičky boli všetky spokojné. A že tak ozaj majú záujem o nás a všetko, že veľmi sme s nimi spokojní.